musel som ukončiť tento video, lebo mi volala moja segera. Hop, hop, hop. Tak. Akože ja už tu niečo stávam. Hej, ja som tu našiel zmrzku, kolu, kolu. Hej, vypal ty škriatok, ne si škriatok, ty si dlhá hlavička, pomoc! Sari, dlhá hlavička po mne útočí. Akože na niektorých môže byť výkrát. Nie, hlavička, nie, blbáči, hento vysoká hlavička po mne útočí. Tak to ti gratulujem. Dobre. Našiel si nového kamaráta. Nenašiel, ale vieš, čo som urobil? Čo? Ja som našol nejakých playerov. Ja som išiel k nim a teraz tá dlhohlava po nich zautočila. Aha. Samo ja ti pískam. Nepočujem. Mám, Sari, našiel som ďalšie. Zmrzlina, kola, ne, tak, kola, zmrzlina, kola, mám 8. Skús nájsť nejaké super, ale skús nájsť trochu. Čo tu furt? Zmrzlina, kola, zmrzlina, kola. Akože, aha, ty môžeš byť neplný. Hej, ja kam sa pozriem, dáme zmrzlina, kola. Tak to je divné. Sari, kľudne si pozri toto videjko a tam uvidíš, že tu kam sa furt pozriem, tam je zmrzlina, kola. Fuj! Ja nemám zmrzlinu, kolu. Gratulujem. Ja som nemám, bože. Čo? A ja tu mám zmrzlinu kolu, tak to čo? Ne, prečo? No mi to zamiezlo. Samo ja mám zmrzlina kola. Okej. Ja... Tu je nejaký vysoký barák? Ne. Je tu nejaká... Počkaj. Nehyb sa. Som tu pri nejakej... Áno? Stoj, ja ty si pri mne. Sari, čau! Ahoj, Poď, tu je barák nejaký. Lenže nič mi máme lepší. Sari, ja viem, kde som umrel. Počkaj, čo? Idem sa iba k ním pozrieť. Oni tu nič nemajú, oni tu majú trapné veci. Ježiš. Veď sú sami o sebe pravdivé, jak prečo sa divíš? A kde je náš barák? Tu. Super. Ako teraz? Akože modelujem ho. Tam mať a našla som po ceste veľa jedla. Berem paletu. Ale stávaj strechu. Hej Sari, vieš, akú youtuberku najviac mám rád? Clarisu. Nie. Podaj mi to hore, prosím. Nejakú youtuberku, ktorá hrala Baby Yellow a tam hovorila sír, šunka, rajče a tak, neviem ako sa volala, ale tu mám rád tú youtuberku.
Ale aj teba ako youtuberku mám rád. Ale aj ako kamarátku. Ako kamarátku. A youtuberku, tak? Akože moja obľúbená youtuberka je Clarissa. A potom ešte môj obľúbený youtuber City a Florty. Ja mám SpongeBoba. Tak ho zober. Ja milujem SpongeBoba. Nemilujem. Jedenkrát. A mám aj Huberta. Nevral mi, že si mi zobral Huberta. Nezobral. Lebo ja som ho tu mala položeného, tu je. Áno, toho som... Ty si ho tam sama položila? A myslel, že tu leží len tam tak? Aha. Na čo si tam dala len ten... ako sa to volá? A čo tu sem dávaš? Lebo potrebujeme mať zamknuté všetko. Box. Nejaký sárik. Box potrebujeme. Prečo? Alebo niekam to jedlo nahádžeme. Sem ho nahádžeme. Nepotrebujeme ho nikam. Našla som ďalšieho Huberta, ja mám na tých Hubertov asi šťastie. Ja tu mám svietiacú ceruzku. Tak ju zober, tá je dobrá. Čuču. Aha. Dobre, zober ju aj, a potom ešte musím ísť pre nejaké To bude naša lampa, ne? A ty už nejsi chorá? akože je ešte trochu zle. Aha. Mne začalo byť ráno hrozne moc zle. Na čo? Na čo? Však tu máme košíky, tak tam ideme dať jedlo, ne? Sári. Berem koš. Smetený koš. Ideme to jedlo vyhodiť? Ne. Hop, au. Ti dám taký knockout. Komu? Tebe. Prečo? Lebo keď vyhodíš to jedlo. Robím si srandu, idem ho dropnúť. OK. Samo, ja som ti donesla Huberta. Číslo 2. Ja to idem všetko spapať, ja to idem papať. Opováš. Dobre, že ti naozaj dám knockout. Ako mi ho dáš? Neviem, jak slovensky vieš. Aha. Tuto vedľa bývajú tam tí druhí, no tak tu všetko vyžerali, všetky jedla ukradli, chápeš? Ne, nechápem. Pretože vodu. To si pekný Maďar. Sari, iba hododo. Sari. Kde je náš dom? Kde si? Tam. Idem za tebou, neboj. Dobre. Idem si sem dať checkpoint. Daj. Doniesla som ďalšiu hudku. Ako si to mám pomenovať Samkou a Sarkin dom? Samo ty tu čakáš, ja idem pri nejaké veci. Je prvá noc. Počakaj. Samo zachráň ma. Aha. Samo rýchlo dal si finish waypoint.
No to som ti radila, aby si ho dal. Teraz. Čakaj. Čakaj. Sari, ty ho máš tiež? Ty ho máš, tam už ho máš, ten Áno. waypoint? Máš? Nie, čakaj, ja to zavolám na tam tých ľudí, ktorí tam sú, tak ja si volám na nich. Zaskaleč. Toto hlava. Počkaj, ideme im ukradnúť LED svetelka. Nie, nechajme ich. Počkajme, až sa sem dostane IKEA. Sari zlo, ale ne náhodou Alza. Hej! Sari, oni nám tu zobrali. Tu Čo? ceruzku nám zobrali. Oni nám ju zobrali, alebo my ju ideme zobrať. Nemusíme nám IKEA, že mám náhodou. A po mne beží IKEA. Po tebe beží Alzak. Áno. No hej, Alzak, o ktorom som vydal video, ktoré má skoro 500 hľadnutí. Má to 400 hľadnutí, ale to nemusí to vtedy. Do mojej OG fanúšikovia. Nesi. Excuse me, the store is now closed. Vypal. Zmiz. No. Vypal. Sari, kde si? Okamžite vypadni. Vypal. Excuse me, the store is now closed. Sorry, kilnul ťa, ten IKEA kilnul ťa. Dobre, a je tu ten IKEA? Poďme k nám domov. Ja som si vymazal omylom waypoint. Ne, robím si srandu. Podízam som. Máme dve tušky. Sari, máme dve tušky. Po česky, cerusky. Sari, ja idem na výpravu. Máš? Prečo máš? Však mám waypoint, mám. Ale to je pohľad. No, Hild 35. Nevá, Sari. Nájdem nejaké lekárničky. Saria, dá sa tu umrieť aj na energiu? OK. A na HPčka. Super. A keby som... Saria, čo? Keby som si... Ako sa dobíjajú tie HP? Či ne? Energia. Bloxikola. Nemám bloxikolu. Ja hľadám lekárničky. To je bloxikola. Áno, idem ich iba 2 bloxikoly. Saria a bloxikola uberá HPčka, ne?
Áno. Áno. Je to iba v plechovke. No, uvidíme. No, uvidíme, lebo som ich vypil. Neubralo. Lebo ja mám blbú pamäť, tak ja si to moc nepamätám. No mám tu milión lekárničok. Sorry, ja som 1000 metrov od našeho domu. Mám tu 4... Je 4 lekárničky. Ďakujem. Ty si našla Oxo? Ja tu mám ďalšiu ceruzku. Ty si pri exite? Ja idem, Zari, stretneme sa u našho domu? Som 900 metrov od našeho baráka. $800, $700, $600, $500, $400, chudáčik, asi no chudák, asi no. Asi no. Pomocari, mňa niečo ťahá. To 300 metrov od našho baráka. Už som 200. Už som 100 metrov. Hurá, som tu. Sorry, som tu. Sorry, vrátil som sa. Sorry, my sme ako keby zbierateli lega, ale ceruziek sme zbierateli. Ja mám 3 pice. A lekárničky kam dáme? Sem ich dáme. Aj wiem. A ty gdzie si? Aha, tu si.
Máme Bloxicolu, lebo ja mám 28 hangerov. Či nie energii. Mám 3 HPčka. Tady nemusíš, nechod za mnou. Já jdem pre světělka. OK? Tady počkej, budem AFK. Čo mi, Matúš mi volá, dávam odmietli. Tak tady chvíľku počkaj. Opa, Potom a sama skús mi tu zdvihnúť a potom mi povie, čo ti povedal. Ne, tady, minule mi to zdvihol, ja som povedal čus a on to vypol, takže nebudem to zdvíhať. OK? Neviem, či to robí na schvál. Čo som spravila? Sorry, dal som si iba jablko. Kde si? Aha, tu si. Starý? Idem niečo iba napísať moje segere.
Starý? Kde jsi? Aha. Starý, idem im niečo zobrať.